tých dňoch vyšiel rozkaz od cisára Augusta vykonať súpis ľudu po celom svete. Tento prvý súpis sa konal, keď Sýriu spravoval Quirinius. A všetci šli dať sa zapísať, každý do svojho mesta. Vybral sa aj Jozef z galilejského mesta Nazareta do Judei, do Dávidovho mesta, ktoré sa volá Betlehem, lebo pochádzal z Dávidovho domu a rodu, aby sa dal zapísať s Máriou, svojou manželkou, ktorá bola v požehnanom stave. Kým tam boli, nadišiel jej čas pôrodu. I porodila svojho prvorodeného syna, zavinula ho do plienok a uložila do jasiel, lebo pre nich nebolo miesta v hostinci. Keď tá jasná hviezda z neba zasvietila, vtedy Pánenka Mária syna porodila. Vtedy Pánenka Mária syna porodila. Keď ho porodila, tak ho povinula a do mesta Betlehemu tam ho uložila. A do mesta Betlehemu tam ho uložila. Keď ho povinula, pekne mu spievala, a ja ľuľaj moje Ježiško, a ja by som spala. A ja ľuľaj moje Ježiško, a ja by som spala. Vo Florencii sa píše rok 1481. Známy Leonardo da Vinci aj za pomoci svojho otca dostáva z kláštora San Donato, ktorý leží tesne za múrmi Florencie, novú zákazku, ktorá znie: namaľovať obraz kláňania sa troch kráľov. Leonardo má vtedy 29 rokov. Naštuduje si mnohé maľby či predlohy a pustí sa s veľkým záujmom do tejto novej výzvy. Zaobstará si veľkú drevenú tabuľu, pozostávajúcu z 10 topoľových dosák. Namaľuje ju kriedovým základom a začínajú vznikať postavy a architektúra, ktorá má byť súčasťou toho ústredného motívu narodeného Pána Ježiša. Leonardo zakomponoval do celej scény 60 postav, ktoré sú v pohybe a zároveň vyjadrujú istú emóciu. Uprostred namaľoval postavu Panny Márie
a tak troška nadviaceho sa Ježiša v jej lone. Za Máriou azda stojí svätý Jozef, ktorý otvára jeden z darov a pozerá do vnútra nádoby. Z navrhovaných 60 postáv nakoniec vidíme 30 pri nedokončenom obraze kláňania sa troch kráľov. Postavy, ktoré medzi sebou súvisia, ktoré medzi sebou komunikujú. Postavy, ktoré tak vytvárajú jeden ucelený príbeh, súdržný príbeh. A Leonardo chcel zdôrazniť jeden krásny motív. Svetlo, ktoré prichádza z neba na túto zem, osvecuje každú jednu postavu. A tak ten súdržný príbeh pohybov a emócií nám v prípade Leonarda da Vinciho ukazuje jednu krásnu aktualizáciu. Aj náš život je v pohybe. Aj my prežívame mnoho pekných, radostných emócií, inokedy zasa bolestných a ťažkých. Aj my sa medzi sebou navzájom ovplyvňujeme. Ale dovoľme, tak ako dovolil Leonardo da Vinci, aby svetlo osvietilo každú postavu na jeho obraze. Aby svetlo prichádzajúce z neba na túto zem. V Ježišovi Kristovi. Aby osvietilo náš život. Dovoľme, aby sme toto svetlo priniesli tomuto svetu, ľuďom, ktorých máme okolo seba. Aby to svetlo zafarbilo dobro a zatienilo zlo. A aby tieto dni Vianočných sviatkov, narodenia Pána, boli pre nás dňami Kristovho svetla. Ježiš hovorí, ja som svetlo sveta. Milí priatelia, drahí bratia a sestry, želám vám a vyprosujem požehnané Vianočné sviatky. Ďakujem.